Čau, čau, ľudia, vítam vás pri dnešnom videu a dnešné videjko bude ohľadom toho, že ak si pamätáte minulé video, ako som išla proste do Aďovho domu a mal tam proste psa. Na streche, presne tam, bohužiaľ, už nemám Optifine mod pro takého, takže moc neviem približovať, ale vy to proste vidíte, pretože to približne vedíte, jo. Keď si všimneme, tak tam je proste pes. A ja to psa musím nejako do dole, pretože chudák, a čo keď spadne, chápeš, a tu je asi, ja neviem, nebudem to riešiť, proste potrebujem zachrániť toho psa, jo. Toto video nebude také krátke, pretože mám v pláne potom, keď mi ešte napadnú nejaké nápady, tak to proste natočiť. To mám svoje vzácne veci, ktoré toto by som vlastne chcela dať do shopu, takže OK, máme nejaké veci, čo by sme mohli dať do shopu, ale potrebujem loďku. Tú loďku nemám. Nemám loď. Kde mám loďku? A tu mám loďku. Yes. Dúfam, či loďkou sa to dá, lebo ak sa to nedá, tak je to v ripe. Prosím, že keď ho spadneme s loďkou, tak sa mu nič nestane. Či som iba tupá baba a hovorím úplne zle. On vlastne ho nebude chcieť ísť, že? Ne. No podaj mi. Ne. Ne. Kurňa, toto je zachranná akcia. Aďo, keď ho zabijem, tak prepač. To spravím inak. Ja nemôžem... Oh! Yes. Let's go. Ako si môžete všimnúť, máme tu tento tu koul. To som sa vydala pred chvíľou ja. Čiže, okej, tu mám Fortune 3, tak som sa vydala, koľko nám padne. Neviem, koľko som mal presne aj toho koulu, ale viem, že som to ukazovala tom videu. To ukazovala dneska, asi pred chvíľou, keď sme zachraňovali aj jeho psa, že čo chcem dať do shopu, takže proste tu máte napísané koľko presne bolo toho koulu. A uvidíme, koľko nám z toho zostane. Zatiaľ máme stack. Už to je teraz viacej než bolo, ale čakala som toho úprimne trošku viacej. Takže asi tak. Nevadí, no poď. OK, ja viem, že tu nie sú diamantové bloky, sorry. Jo, nie som milionár. OK, nie som milionár. Takže sorry, že tu nie sú diamantové bloky, sorry. OK, ideme sem a zoberieme tu ešte mending. O, yes, to je call, takže Aďo, presne, presne všetko z taký čú. To vyšlo úplne krásne. Kde sú hlavy? Aďo, kde sú hlavy? On tam nedal hlavy. No tak počkaj, tu sú knížky. Iba silk touche. Nevadí, tak medzi silk touche tam jede mending. On nič, on, ježiš, on, dobre, tak tu budú hlavy. A piesok tu má niekde miesto? Ak nie, tak to dá medzi sklo. On to vôbec nepomenoval. To urobil najväčšiu chybu, však v tomto sa nebude význať nikto. Och, kot, OK, nám to doskla proste. A tento divný blok dám proste medzi hlavy. Aj tento. Ideme minúť jeden diamantový blok. Máme 15 diamantových blokov, hodím tam iba jeden proste. All medium. A to je mega dobré, to je mega dobré. Dobre, zatiaľ to nejskem. Paďme jeden skemový a vypínam to. Toto zatiaľ odložím rýchlo. Tak, tak, tak. Super. Že mám tak... Dobre, poď. Zasa. Vynikajúci automat, toto je jeden z tých najlepších automat. Aj keď akože... Dobre, nie sú to nejaké geniálne výhry, ale sú to dobré. A ja som to vypredala, tam boli iba tie dobré výhry. Tam boli iba tie dobré výhry. A to je ďalší mending. A nether scrap. Že toto rovno môžem ísť tu šup. OK, už by som mal mať viacej FPS-ok. Už to bude plynulejšie, takže už to bude, od tejto fáze už to bude plynulejšie vo videu. Toto sa, kde som dával tie knižky? Knižky sú tu. I mending, let's go. A ešte tú lopatu. A tú lopatu dám tiež sem. Tak, super veci mám, mám. A ja aspoň nejaké veci do shopu som dala, čo vidím, tak tuto sa zatiaľ nič nepredáva, takže už by sa mohol konečne ten obchod otvoriť. Ja tam mám štít, takže ja som celkom minus, ale to nevadí. Počkaj, tak, super. Rezervováno, OK. Musím ešte niečo vymyslieť do svojho shopu, pretože môj shop je celkom mŕtvý. Jo, sú tu iba tieto dve veci a to už sa nekupuje, takže musíme niečo vymyslieť. Alebo teda nemusíme niečo vymyslieť, čo bude niečo dobré. Idem sem. Tu mám moje pole. Mojich krásnych villagerov, obchodníkov, bude ich ešte viacej, ale o to nejde. Toto tu chcem proste rozšíriť, pretože je tu toho extrémne málo a chcem ísť oveľa ďalej. Tam proste chcem ísť ďalej. K tomu všetkému chcem niekde tu, asi skôr tu. Ak pôjdem ďalej, tak urobím jednu časť hore. No a tam by som spravila, ja neviem, napríklad taký hotel, alebo proste tak, nebolo by to tak, že pre ľudí, ale proste ja. Len tak zo srandy si to spraviť, že ak by to vypadalo, ma toto zaujíma. Takže tak, OK, ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rada, ak dáte like, odber, zvonček a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.